Ja som v rámci svojej operatívno-patracej činnosti, čiže to je vyššia forma kriminalistiky, ktorú robia len teda, to nehovorím pre chválu, to robila kriminalisti, ktorí pôsobia vyššie a zaujímajú sa ťažšími vecami. Táto strela bola určená pre podsvetie a ten človek, ktorý tieto strely bol nakupovať, tak tú jednu strelu mi dal. A ja som tú strelu... Dobre, bola to protitanková strela? Bola to riadená strela, ktorá naozaj dokázala robiť rôzne veci a jej primárny účel mal byť ten, že kúpil sa Jeep a ten Jeep mal otvoren, keď sa mu sklopili dvere, tak mal obrovský priestor a tam mala byť rampa a tá strela sa dala odpaliť. A tým, že sa bola riadená, tak ona vedela narobiť rôznu šarapatu a z organizovaného podsvetia povedali, že už nebudú vraždiť tak, že voľaké ostreľovačky a voľaké výbuchy. Expertíza. Asi o 3/4 roka pozerám náhodou televízne noviny a čítam, že tieto zbranie používala nelegálne Slovenská informačná služba, ktorá podliehala v tom čase Ivanovi Lexovi, na ktorého mám veľmi ťažké srdce. A jednoducho pozerám, moja raketa je tam. Ja by som mu nespoznal, lebo však... Jak bola otrhnutá. Naozaj to bolo tak, ako ti hovorím. A nikto nikdy ma nikým profesionálne nespochybnil. Čiže bol som vypočutý, bol som konfrontovaný, boli tam advokáti, bol tam vyšetrovateľ, bol tam špecializovaný tým, bol tam minister. Nikto nikdy ma v ničom nespochybnil. A to, čo som povedal tu, to je aj v spise. Takže ak by chcel niekto hejtovať, tak nech sa páči, nech nahliadne do toho spisu a zistí, že toto isté tvrdím na polícii. Toto isté. Kontinuálne od toho dňa do dnes. Ale zvláštne je, fakt je zvláštne, že vždycky sú to mladí ľudia, vždycky je pritom Kočner, vždycky je pritom Tóth, vždycky je tam politika a vždycky je to niečím spojené proti niečomu. Tam to bolo proti Mečiarovi, tuto je to proti Ficovi. Ale modus operandi je stále to isté. Ja bojujem proti tebe. Ako sa má napríklad policajt, pán Rajs, cítiť, keď jeho syna pomleli mlynčekom. A niektorí povedia, že áno, však bol to mafián. No, či bol mafián, nebol právoplatne odsúdený, a tým pádom, aj keby to bol akýkoľvek mafián, tak jeho dôstojnosť by mala byť zachovaná a usmrtený takýmto spôsobom nemal byť.